Keď som prvýkrát na YouTube narazil na chlapca menom Biaheza, ktorý rozprával o tom, ako ho živí tvorba obsahu na Instagrame, neveril som mu, ale strašne som mu chcel veriť. Vtedy ešte ako študent som si pred strednou školou stiahol videá z YouTube, ktoré som po ceste do školy počúval. On vravel, že budujte si komunitu sledovateľov, tvorte o tom, čo vás baví a premente svojich sledovateľov na zákazníkov. A ja som to začal robiť úplne bezhlavo. Dá sa povedať, že za rýchlu dobu som sa naučil ovládať Photoshop, Premiere, tvoril som vždycky po škole, či už neskôr po práci. A začneme toto video tým, že som skúsil to, čo Biaheza povedal a ono to fakt vyšlo. Takže v tomto videu ti poviem, ako speňažiť svoje hobby na sociálnych sieťach v roku 2024, pohodlne sa usaď. Keď ti to video odovzdá hodnotu, daj like, daj odber a poďme na to. Čo k tomu potrebujeme a prečo je to podľa môjho názoru tak 1000-krát lepšie, ako chodiť do práce, ktorá nás nebaví. Aby sme si rozumeli, speňaženie svojho hobby si vyžaduje čas a energiu. Nie je to žiadne sedenie na pláži s kokosom v ruke a občasné ťukanie do mobilu. Hovorím to preto, lebo jeden mentor povedal, že až 52% študentov zo stredných škôl verí, že sa stanú milionármi do 25 rokov. Čo je v mojich očiach nemožné a ak chceš bohatnúť zo dňa na deň, tak toto video ani nepozeraj. Avšak, ak premýšľaš nad tým, že by si chcel zarábať skrz sociálne siete, možno by si chcel pracovať z domu, budovať si komunitu a tak ďalej, tak presne toto ja robím a v tomto videu ťa naučím, že ako by som začínal ja, keby som mal začať od znova. Keď som dokončil školu v Michalovciach, tak som sa presťahoval do Česka, kde som začal pracovať v nejakom náhodnom sklade. Moja prvotná myšlienka bola tá, že na východe Slovenska nezarobím veľa peňazí v práci, takže namiesto toho, aby som tam pracoval za minimálnu mzdu, som sa presťahoval do Česka a tam som si našiel prácu v sklade. Pracoval som tam 12-hodinové šichty a nebudem ti klamať, aj keď tá práca bola jednoduchá, tak ničilo ma to. Nebolo to proste nič, na čo by som sa, že ráno vstanem a teším sa, wow, idem do práce. Vôbec. A presne to ma nutilo sedieť pri počítači trošku viacej ako ktokoľvek iný. Takže mal som 4 12-ky v práci v tom sklade a potom som si 4 dobrovoľné 12-ky vytvoril doma za počítačom, kde som mal zapnutý Photoshop a tvoril som fakt, že od rána do večera príspevky, sypal som ich von. Vďaka tomu, že som fakt obetoval svoj čas a vkladal som do toho fakt veľa času, som zarobil svojich prvých 10 000 eur čisto z Instagramu. A spísal som si 5 krokov, pomocou ktorých som to urobil. Poprvé, vytvoril som si Instagram na tému cvičenie, vytvoril som si meno a profilovku. Po druhé, každý jeden deň som vytvoril jeden príspevok, ktorý vyriešil jeden problém začínajúcemu cvičencovi. Po tretie, každý deň som napísal 20 správ, dal 100 lajkov a 150 sledovaní iným účtom, aby som sa ukázal. Po štvrté, napísal som e-knihu na tému cvičenie. Po piaté, a začal som ju na konci každého príspevku promovať. A takto čím ďalej, tým viacej ľudí videlo moje príspevky, takže moja komunita rástla a v spojení s tým rástli aj moje predaje. Mojej rýchlej e-knihy za pár eur. Na tejto ceste som urobil milión vecí, ktoré sa dali urobiť inak, urobiť lepšie, ale ja to beriem tak, že presne od toho tá tvorcovská cesta je. Neskôr som zmenil napríklad tému Instagramu na sebavedomie, potom na komunikáciu, sebarozvoj a som sa dostal priamo k tvorcovstvu a napríklad teraz natáčam toto video. Dnes sa vlastne živím strihom krátkych videí a budujeme komunitu Ukunu, kde je našim cieľom učiť tvorcov nielen začínajúcich, ako tvoriť obsah, šíriť ho a zarábať vďaka nemu viacej. Takže ak ťa to zaujalo, pozri si stránku ukunu.sk, odkaz ti nechám dole. Avšak vráťme sa späť a poďme si povedať, ako urobiť svoj prvý krok pri speňažení svojho hobby, svojej záľuby. Tak, že si zvolíme tému nášho obsahu, v ktorom sa staneme odborníkom. Minule som volal s kamošom a on mi vraví, že aj skúšal cvičiť, ale nešlo mu to, nevie sa do toho nakopnúť, nevidí výsledky, či náhodou nepoznám niekoho, kto trénuje online. Preto sa pýtam mňa, lebo tých trénerov je kopec a že či nepoznám náhodou niekoho, s kým mám nejakú skúsenosť alebo ho poznám. A mne v tom momente napadlo meno, hovorím mu, že toto meno, on robí brutálny obsah, on sa v tom vyzná, ja mu napíš, verím, že ti pomôže. Stať sa odborníkom v svojej téme znamená, že potrebujem pomôcť s chudnutím? Napíšem Marekovi, lebo Marek tvorí parádny obsah, Marek sa v tom vyzná. Chcem rásť na sociálnych sieťach, Dominik o tom tvorí kopec obsahu, Dominik si to študuje, vidíš to na sociálnych sieťach, vyzná sa, napíšem jemu. Zvolíme si tému, v ktorej budeme najlepší proste. Nech je to video editing, nech je to fitness, nech je to čokoľvek, niečo, čo budeš poctivo študovať. Ako si túto tému, alebo po anglicky niche zvoliť? 3 kroky. Poprvé, téma, o ktorej budeš tvoriť príspevky, ťa musí baviť. Po druhé, musíš v nej byť expert alebo byť ochotný sa neustále učiť, aby si vedel pomáhať.
Po tretie, musia v nej byť peniaze, to je dôležité. Ja osobne od malička milujem športy. Od hokeja na sídlisku s tenisovou loptičkou až po futbal, až po nejaký street workout, zhyby, kliky a tak ďalej. Preto som si už na konci strednej školy zvolil tému, že pohyb. V cvičení som nebol nikdy ani zďaleka expert, nevyznám sa do toho, nikdy som sa o to nejak extra nezaujímal, avšak mal som špičkových mentorov po celom svete. Svet sociálnych sietí je plný informácií a ľudia ti sú ochotní zaplatiť už len za to, že im dáš tie hodnotné informácie na jedno miesto. Preto som zbieral všetky tipy a triky, ktoré som sa naučil, dajme tomu ohľadom behu, a podelil som sa o ne skrz moje príspevky. A to, že v cvičení alebo pohybe boli peniaze, mi bolo jasné, lebo videl som totiž ďalších trénerov, ktorí predávajú svoje coachingy, svoje digitálne produkty, svoje služby. A keď z toho majú peniaze oni, tak môžeš mať z toho peniaze aj ty. Ale určite sa uistí, že v tvojej téme naozaj peniaze sú, že ľudia si tie či už služby, coachingy, digitálne produkty kupujú. Nechceš tvoriť obsah, kde budeš získavať lajky, ako je nejaký motivačný obsah, ale tí ľudia si nič nekúpia. A ja si vždycky opakujem, že za lajky sa človek nenaje. Keď si tému vybral, začni o svojej téme študovať, písať a rozprávať. Pokiaľ tému máš, tvojou hlavnou úlohou bude získavať sledovateľov alebo získavať oči na tvoj obsah. Lebo pokiaľ by nejaký doktor vymyslel liek na nesmrteľnosť, lektvar na nesmrteľnosť, ale nikto by ho nepoznal, tak koľko ľudí by si ten liek na nesmrteľnosť kúpilo? Nula. Pokiaľ chceme predávať, musíme mať ľudí, ktorým budeme predávať. A najlepším spôsobom, ako budovať komunitu od nuly, je odovzdávať hodnotu zadarmo. To znamená pomáhať ľuďom zadarmo. Napíš si 10 problémov, ktoré v tvojej téme ľudia majú, a napíš na nich 10 stručných riešení, ktoré môžu využiť i hneď. A ber to tak, že keď ten človek sedí na gauči, scrolluje na Instagrame, narazí na tvoj príspevok a ten príspevok vyrieši jeho problém, zodpovie mu jeho otázku, tak automaticky ti bude viacej veriť, a nie len to, keď bude opakovane vidieť, že tvoje príspevky majú hodnotu, že sú super, tak ich bude zdieľať medzi svojich kamošov. Čo znamená, že sa dostanú tvoje príspevky k ešte viacerým ľuďom. Keď budeš odovzdávať na sociálnych sieťach toľko hodnoty, za ktorú by si iní pýtali obrovské peniaze, tak ľudia si už len z princípu budú kupovať služby od teba. Keby si chcel vedieť konkrétne postupy, ako tvoriť príspevky či videá, pripoj sa do komunity Ukunu a získaj prístup už teraz k desiatkam hodín vzdelávacieho materiálu, ktorý ťa naučí, že ako tvoriť obsah, ako šíriť obsah a ako vďaka nemu zarábať viacej peňazí. Odkaz na Ukunu ti nechám nižšie. Keď máš tieto riešenia spísané na papieri, tak ich môžeš pridať ako video, ako text alebo aj. Získať prvých 1000 sledovateľov je najťažšie, lebo nikto ti neverí, nikto nesleduje ľudí, ktorí majú málo sledovateľov, a preto ti radím, že neboj sa ukázať tvár, buď autentický, aby si ťa ľudia hneď obľúbili, aby si s tebou budovali vzťah, a určite píš, sleduj a lajkuj ľudí, snaž sa ukázať ľuďom, pre ktorých obsah tvoríš. Týchto ľudí nájdeš napríklad na profiloch tvojej konkurencie. Keď zapneš nahrávanie alebo otvoríš Photoshop, poznámkový blok a začneš písať príspevok, tak myslí na to, že poprvé, či príspevok vyrieši jeho problém, tej tvojej cieľovky, toho budúceho tvojho zákazníka, či je to riešenie i hneď aplikovateľné, a po tretie, či sa on podeli s kamošom. Čím viacej zdieľaní, tým viacej očí na tvoj obsah, a presne to chceme. Teraz, a toto je najdôležitejšia vec, ktorú musíš urobiť, keď chceš speňažiť svoje hobby, je vytvoriť ponuku, ktorá sa neodmieta. O tejto téme mám samostatné video, ktoré si po tomto videu určite pozri. Nebudem to celé opakovať, lebo je to fakt na dlho, ale určite si to pozri a vypracuj si ponuku spoločne so mnou, ale v skratke ti poviem to dôležité. Tvoja ponuka, e-kniha, služba, čokoľvek musí doručiť ľuďom ich vysnívaný výsledok. To znamená, ten človek chce schudnúť a hanbí sa chodiť do fitka, tak vytvorím riešenie a nazvem ho Ako schudnúť z pohodlia domova. Ešte raz, tvorba ponuky je dôležitá, už som to rozoberal v inom videu, takže nebudem to rozoberať tu. Odkaz ti nechám dole. Rieš problémy zadarmo a zákazníci vyriešia tie tvoje. Jak som už povedal, s lajkov sa nenajeme. Ak chceme zarábať cez sociálne siete, tak musíme predávať. Ja som žil v tom, že keď budem tvoriť dobré príspevky, keď budú mať kopu videní, tvoril som neviem koľko virálnych videí, virálnych príspevkov, ale nepredával som nič. A mne ako keby v tej chvíli nedošlo, že aha Dominik, aby si zarobil, no tak musíš aj niečo predávať. A už iba tým, že som nič nepredával, lebo som sa bál, že čo si pomyslia ľudia, som prišiel už vtedy o kopec možností. Pokiaľ obsah tvoríš a máš ponuku, ktorú chceš predávať, existujú len dva spôsoby, ako budeš predávať. A tými sú: poprvé, buď budeš o ponuke rozprávať v príspevkoch, po druhé, alebo budeš písať ľuďom do správ a mailov.
Jeden z najznámejších spôsobov, ako predávať na sociálnych sieťach, je zákon reciprocity. Zákon reciprocity zo psychologického hľadiska znamená, pokiaľ ty pomôžeš ľuďom, tak ľudia budú mať potrebu ti to vrátiť. Ja ti vyriešim problém úplne zadarmo bez akýchkoľvek očakávaní a ty mi za to aj tak niečo vrátiš, lebo my ľudia si podvedome vážime štedrosť. Preto celkovo vymen si v hlave slovo predávať za slovo pomáhať. A teraz v jednej vete, ako speňažiť svoje hobby cez sociálne siete v roku 2024, tvor obsah, za ktorý by si iní pýtali obrovské peniaze, vytvor ponuku a propaguj ponuku. Dúfam, že sa ti to video páčilo. Ak si tvorca obsahu, radi ťa privítame v našej komunite Ukunu, takže prihlás sa v odkaze dole. Teším sa na teba u ďalšieho videa. Čau.